Určite každý počul o tom, že Eva bola žena Adama. Lenže bolo tomu skutočne tak? Dámy a páni, dnes sa pozrieme na Lilith, Adamovu prvú ženu, svodkyňu mužov a matku démonov. Lilith bola podľa knihy Genesis Adamova žena, toho Adama, ktorý žil v záhrade Eden, no jej ozastný pôvod vás možno prekvapí. Najprv sa ale sústreďme na verziu stvorenia v záhrade Eden. Tu máme taktiež dva rozdielne názory. Prvá verzia hovorí, že Boh stvoril muža a ženu súčasne na ich obraz. Druhá, jahvistická verzia hovorí o tom, že Boh dal Adamovi do Edenu zvieratá, aby mal spoločnosť. Ako Adam pomenúva zvery, tak ani jedno z nich sa mu nevidí ako dobrý spoločník. No a tak Boh v spánku zoberie Adamovi rebro a stvorí Evu. V prvej verzii Adamovu prvú Evu nahradil inou, pretože podľa Adama nebola podľa jeho predstav. Taktiež existujú teórie, že prvé stvorenie bolo tzv. Androgyn, čo je tvor zároveň mužský aj ženský, ktorý sa neskôr rozdelil na samostatné existencie. Podľa Abecedy Ben Sira, ktorý bol helenistický židovský pisár, mudrc a alegorista z Jeruzalema, Lilith bola skutočne Adamovou prvou ženou. Lenže nezhody v sexuálnom živote zapríčinili, že Lilith Adama opustila. Pretože boli údajne z rovnakej zeme, pôdy alebo prachu, verzie sa tu líšia, mali si byť rovnocenní. Lenže Adam odmieta nejaké kompromisy a tak Lilith zakričí nevyslovené meno Boha, čo znamená doslova prekliatie a odletí preč. Boh za ňou neskôr vyslal 3 anielov, aby ju priviedli naspäť. Ak nie dobrovoľne, tak násilím. Lenže keď ju anieli našli pri Červenom mori, nedokázali ju presvedčiť, aby sa vrátila a nedokázali ju ani prinútiť, aby ich poslúchla. Nakoniec došlo k dohode, pri ktorej povedala, že neublíži novorodencom, ak budú nosiť amulet z 3 anielov a bude na ňom napísané. Citujem. 3 anieli ju chytili pri Červenom mori a povedali jej: poď s nami, inak ťa utopíme v mori. Lilith odpovedala: miláčikovia, viem, že Boh ma stvoril len preto, aby som postihnutým deťom spôsobila smrteľné choroby, keď majú 8 dní. Mám právo ublížiť im od 1. do 8. dňa, ak sú to chlapci. Ak však sú to dievčatá, mám právo na 12 dní. Anjeli jej nedali pokoj, pokiaľ nesľúbila, že ak na amuletoch, ktoré budú nosiť deti, uvidí mená týchto anielov, nechá ich na pokoji. Títo 3 anjeli boli Senoj, Sansenoj a Semangelov. Taktiež som našiel aj trochu inú legendu, inú verziu, kde sa hovorí, že ak nepôjde Lilith s nimi, Boh zabije každý deň 100 detí. Lilith to samozrejme bolo jedno, takže odmietla ísť. Žila teda naďalej vo voľnej prírode ako démon, ako matka príšera, hrozba detí. Ďalšia zmena v tejto legende je tu u dievčat, u ktorých, podľa tejto verzie, mala čas na spáchanie újmy až 20 dní. Amulety tu však fungujú rovnako. Deti, ktoré ich nosia, sú nimi chránené. Ak však sa pokúsila i napriek tomu ublížiť nejakému dieťaťu s amuletom, bola jej krvilačnosť vybitá na jedno z jej vlastných detí. Podľa môjho osobného názoru sa tu pravdepodobne jednalo o nejakú kliatbu alebo poistku zo strany anielov, aby vedela, že to mysleli s amuletmi vážne. Ďalším spôsobom ochrany novorodencov bolo nakreslenie kruhu pomocou dreveného uhlia na stenu miestnosti, v ktorej sa dieťa narodilo. Vo vnútri kruhu sa nachádzajú slova Adam a Eva, Lilith von. Pod týmito slovami boli mená 3 anielov. Tento kruh mal teda symbolizovať onen amulet ako ochranu pred samotnou Lilith. No niekedy sa aj tak podarilo preklznúť k deťom a rodičia to spoznali tak,
že dieťa sa spánku zasmialo, čo znamenalo, že Lilith dieťa láska. A ak sa tak stalo, rodičia udreli dieťa na péry prstom a to ju malo odohnať. Podľa iných zdrojov je Lilith démon z židovského folklóru, ktoré meno a pôvod sú odvodené od mezopotámskych démonov Lilu a ženský rod Lilitu, zvyčajne preložené ako nočná príšera, nočný démon alebo nočný vták. Tiež je označovaná aj ako matka, ktorá opustila Adama a je matkou ich démonického potomka. Podľa iných splodila tohto potomka s archanielom Samaelom a tieto deti sú niekedy pomenované ako inkuby a sukuby. Ak sa ešte chvíľku vrátime k záhrade Eden, Lilith je tu uvádzaná aj ako had v tejto záhrade. Napríklad Michelangelová maľba v Sixtínskej kaplnke, ktorá zobrazuje pád človeka, predstavuje postavu s telom ženy a hadím chvostom omotaným okolo stromu, čo podľa niektorých predstavuje práve Lilith. Talmud, ústredný text rabínskeho judaizmu a hlavný zdroj židovského náboženského práva a židovskej teológie, dokončený v 6. a 7. storočí, hovorí o Lilith ako o dlhovlasom okrídlenom démonovi, ktorý útočí na mužov, keď spia, a dokonca aj ako zvádza Adama, ktorý sa mal stať otcami duchov a mužských a ženských démonov. Lilith sa objavila na zaklínanových misách. Tie boli určené na zneškodnenie démonov a populárne najmä v Perzii. Nápis na jednej ju popisuje takto. Citujem. Zlá Lilith, ktorá spôsobí, že ľudské srdce zablúdi a objaví sa vo sne noci a vo vízii dňa, ktorá horí a prichádza s nočnou morou, útočí a zabíja deti, chlapcov a dievčatá. Lilith bola známa aj tým, že zvádzala mužov v spánku. A to hlavne tých, ktorí spali alebo ktorí sami cestovali. Podľa legendy by Lilith išla k posteliam mužov, ktorí spali sami, a spôsobovala to, že vo svojich noh hrešili, keď sa ich dotýkala, a nútila ich myslieť na hrozné veci. Niekde sa uvádza, že s ňou išla aj Námach, ktorá bola z rodinnej vetvy Kaina a jeho potomkov. Bola to taktiež istá démonická bytosť. Bola konkrétne myslím, že dcéra Tubal Kaina, podľa Biblie teda. Predpokladalo sa, že Lilith a Náma mali tiež tendenciu nasávať krv mužov, ktorých lovili, a bolo o nich známe, že dokonca aj jedli mäso svojich obetí. Lilith sa taktiež niekedy vyvoláva v okultizme a vyvoláva sa najmä preto, že ako matka démonov má schopnosť komunikovať lepšie s druhou stranou, špeciálne so sukubami a inkubmi. Ďalej aj ako spoločníčka vo veciach lásky v astrálnom a snovom svete. Nasleduje popísanie rituálu. Nie je popísaný úplne detailne v záujme ochrany, ale samozrejme ani tak ho silne neodporúčam skúšať, pretože stať sa môže všeličo a ľudia, ktorí na toto neveria, by sa podľa mňa nemali zahrávať s takouto mágiou. Rituál by sa mal robiť medzi 2. a 3. ráno na tichom mieste. S čiernou sviečkou sa postavíte do kruhu zo soli. Ľavá ruka je vystretá dlaňou nahor. Ako náhle sa zopakuje zaklínadlo 13 krát v tejto pozícii, posadíte sa na zem. Nasleduje meditácia na čierny plameň Lilith zo zemnej čakry do korunnej čakry. Ak sa budete sústrediť na čierny plameň Lilith, mala by sa objaviť v jej vytúženej podobe. Zaujímavým a zábavným faktom je, že Lilith počas dejín označovaná za démona, zvodkyňu a obetného baránka bola označovaná ženskými hnutiami v 70. rokoch 20. storočia ako vzor feminizmu. Navrhovatelia, alebo lepšie povedané navrhovateľky tohto názoru vidia Lilith ako nezávislú ženu,
ktorá si robí svoje vlastné rozhodnutia, vrátane výberu svojich sexuálnych partnerov a kontroluje svoj vlastný osud. Po nej dostala meno aj židovská feministická publikácia Lilith Magazine, ktorá bola založená v roku 1976. No, dostali sme sa na koniec. Toto bol príbeh o Lilith, prvej žene Adama. Dúfam, že sa vám páčil. A ak sa vám páčil, môžete hodiť like. Ak ste tu noví, počúvate radi tento content, prípadne mňa, hoďte aj odber. A my sa uvidíme u ďalšieho videa. Zatiaľ sa majte a čaute.